Blondínka. A predsa sa na ňu nehodí ani jeden z vtipov. Je inteligentná, rozhľadená a rešpekt pred ňou majú aj najmocnejší muži a ženy tejto krajiny. Moderátorka a publicistka Zlatica Puškárová. V roku 2005 spolu s Danielom Krajcerom spracovali vstupy zo samitu Bush-Putin. Ocenením tejto práce bola nominácia na novinárskeho Oscara Emmy Award. Keďže vek sa už jen neprezrádza, povedzme si len toľko, že túto cenu dostávajú novinári najskôr v 50-ke. Zlatica Puškárová získava ocenenie Kryštáľové krídlo v kategórii Publicistika.